Vy tu pracujete dlhšie, predpokladám, ako sa tu pracuje, aké sú podmienky? Odjadom na to pracujem a sú tu dobré podmienky, páči sa mi to. Predtým ste boli nezamestnaní a... Pracoval som 17 rokov VCL v Gemeskej Horke. V Rožňave je celkovo problém nájsť prácu, takže považujete to možno za dobrý krok, že viac ľudí bude mať robotu a... Určite. Tu platovo, ste spokojní s tým? Tak... Som spokojný, ale... No dobre podmienky, platovo. Lepšie ako boli v Gemerskej Horke? Lepšie. Aspoň nemusím dochádzať do roboty. A tu zastávate? Tu bývam v Rožňave a... A tu zastávate akú funkciu? Prosím? Akú funkciu zastávate? Operátor na linke. Operátor. A meno? Jozef Karasa. Ďakujeme.